Nad oknami sú pekne preklady. Stojí to až úplne dole na spodok. Čiže jedno okno, druhé okno, pekne preklad. Spoje úplne nám sedia. To dobre nevidno, ale okolo slnko. Ale všetky spoje sú úplne presné. Robili sme to tak, že všetky steny sme si zbijali vlastne na zemi. Čiže úplne všade presne to sedí. Krásne zrovné steny. Všade je pravý uhol a všetko je v rovine úplne. Aj túto stenu tiež úplne nám sedí na milimetrik tam. Ten spoj horný. Hoci je to pod šikminou, ide to šikmo dole. Ale robili sme to tak, že sme si to nakreslili na zemi. Tu na ešte niekde možno bude vidno. Čiže tak ako podľa toho videa odrihovaná. Máme tu dva trústeny, kde ide skrzom od čiarky po čiarku, jedna stena. Táto ide skrz, aj táto ide úplne skrz. A tá tu stredná, to je batón takzvaná, čiže tá sa tu napája na túto stenu. Tak doráža takýmto spôsobom, táto sa iné doráža. To isté na jednu a na druhú stranu. Čiže ona sa nám dá pekne postaviť vo vnútri. I tu ona končí. Čiže dá sa postaviť na ležiaco a celá sa dá postaviť. No a tým pádom, keď sa dá tak celá postaviť, tak keď človek vie, akú má výšku tu, na jednej strane, a keď vie, akú má výšku na druhú stranu, tak si to vie celé nakresliť na zemi. Čiže na zemi sa dá nakresliť celý ten pekný uhol. Potom sa dá celá stena dvihnúť. Takže tak pekná, efektívna, energeticky úsporná stavba. Cenu materiálu dám dole, kalkulácia tam bude, že celé koľko to stálo. Aj tu sa napája na existujúcu stenu domu.